V Jordánsku nám ponúkali povozenie sa na týchto somárikoch. Vraveli, že tieto somáriky dokážu výjsť 800 schodmi a to je práve miesto, kde sme sa chceli dostať. Bolo to aj za dobrú cenu a tiež sa na týchto somárikoch vozili aj turisti. No je tu jeden háčik. Aj keď to na prvý pohľad vyzerá veľmi lákavo, najprv sa pozrite na niektoré veci. K týmto somárikom sa niektorí majitelia, alebo ako sa nazývajú beduíni, správali veľmi škaredo, dokonca ich až týrali. Videli sme, ako jedného somára nechali uviazaného na priamom slnku bez vody a jedla asi 2 hodiny. Videli sme aj, ako išiel somár dole tými schodmi najrýchlejšie ako vedel, klusom, ale ten majiteľ, ktorý bol na ňom, ho stále poháňal a bil s kovovou reťazou. Chápem, že ľudia, ktorí sú starší alebo majú zdravotné problémy, sa vyvezú na týchto somárikoch. Ale keď ste zdraví, treba si to poriadne rozmyslieť, pretože aj tieto somáriky sú živé tvory, ku ktorým sa treba správať citlivo a s láskou. Takže dávajte si pozor, za čo dávate peniaze a za čo platíte.